Takže ahojte u môjho občasníka z World of Tanks. Dnes si ukážeme, ako ľahké je získať majstrovský oznak s typom 63 japonským ťažkým tankom. Tak, ako vybavenie používam hardening alebo kalenie, turbo a aj nabíjak. Vyberiem sa na ten typický na tú typickú stranu, kde hrajú ťažké tanky, aj keď sme iba 3 ťažké tanky. Môže tam byť ešte nepriateľská Gonkieviča, nepriateľské TS-60, možno, že aj Pershing. Tak uvidíme, čo sa bude diať. Pozerám, kto bude za mnou. Za mnou bude Conway, Cheeto, Progetto. No a tak sa vyberám do takej mierne strednej vzdialenosti pre ten tank. Skúsime trafiť toho LCčko a išla hore. Odrazená strela od Char. Mám 4 sekundy na to, aby som zašiel za horizont, lebo Char nabíja presne 4 sekundy. Tak, sa postavíme niekde tu na. A nechcem ísť celkom blízko, lebo som iba sám tam. No a snažíme sa nasvietiť nejaké tanky. Prehrávame už skoro o 3000 bodov, ani neviem ako. Tam je TS-60, tu je IS-6. Jedna taká propagačná, ani som veľmi nemieril. To len skôr na odstrašenie súpera. Tak to bola veľmi zlá rana odo mňa. No ale taktika je súpera vylarkať ani do spodnej časti tanku. To neprešlo, to ma celkom prekvapilo. No ale som stále za horizontom, Artina na mňa ešte stále nestrieľa, takže dobre. Snažíme, no tam bolo zelené. Tak, aspoň jedna. No moja taktika vylákať súpera bola úspešná, som ho dvakrát netrafil, teraz ide na mňa. Dáme mu jednu, dobre, ešte ho skúsime dopnúť. Domierovať, ale už som to nestihol. A už ide na mňa T-60. Jedna taká veľmi rýchla do boku, že nebolo veľmi dobre domierené. Skúsime do kupolky, presne do kupolky, počkáme, presne vyšla, dobre. Tak už 1500 asistencie, 1000 nastrieľané. Skúsime domieriť. Generátor náhodných čísel mi nedal šancu ani teraz. Ale aspoň naši borci vzadu ho celkom režu. To TS-60. Tam je T-70. Rýchlo za horizont zájsť. Tak. T-77 odchádza. Skúsime sa pozrieť na túto stranu. No. Oni majú už iba jeden ťažký tank, ale neviem, kde je Gonkieviča. Tá ešte nesvietila. Nevieme, kde je Char Murad. A nevieme ani, kde je T-25. Ani Challenger môžu byť tu navzadu, ale nikto po mne nestrieľa. Idem trošku odvážne dopredu. Možno, že si vystrelíme na VKčko, možno na ELCčko. Tak VKčko už nevidím. Ani LCčko.
Neviem, kde je tá T77. Svietim, tak radšej zaliezam dole. No, mám to so sebou aspoň čítal. Pozrieme sa z tejto strany. Tam je T77. Jednu dáme, jednu som odrazil. Má ale 3 v zásobníku. No, dobre. Ale teraz on nabíja 33 sekúnd. A tak mám šancu mu pár rán dať. Tak aj šito mu jednu dal. Teraz už iba dokončiť prácu. Tak, náraz. A T77 bola zničená. No, takže 2300 nastrieľané, 2400 asistencia. Ale hra ešte nie je u konca. Stále nevieme, kde je tá Gonkieviča. Ani tá T25 alebo Challenger. No nič, ale ja si pôjdem dopredu, nech sa stane, čo sa stane. Šár zomrel, ale už by som sa mal pohnúť, Na Pershinga nemám strelu, tak ideme dopredu. Tak za domom stále sa snažím ísť trošku, aby ma pokryl ten dom priateľskou strelou. No a teraz čakám, čo sa stane. Tam je Artina, domierím, prásk. Tak, Gonkieviča tu už asi nebude. Na Pershinga nemám strelu. A už bol aj zničený. No a ideme ďalej. Neviem, že či tu naľavo nie je nejaký tank. Vyzerá tak, že nie. Ideme ďalej. Tak Gonkieviča a Challenger musia byť niekde tam v rožku. V K1 niekde. Tak, Challenger domierime. A nestihol som už. No. Ale každý sa bojí Gonkieviče. Ale ja idem dopredu. V najhoršom prípade budem mať nejakú asistenciu, ak zomriem. Uvidíme, kde bude tá Gonkieviča. Predpokladám, že tam niekde v rožku alebo v tých krikoch niekde tu na. Predpokladám tiež, že moji kolegovia mi pomôžu. A tam je. Tak. Nejaká asistencia, niečo si aj nastrieľam. Druhá. Neviem, budem mať aj tretiu. Nie. No a tak, jednoducho sme získali majstrovský odznak. 3200 nastrieľané, 3700 asistencia, síce iba jeden zničený tank, ale stačilo to na majstrovský odznak. Majte sa krásne.